Ahojte všetci, čaute. Chcela by som sa vám dneska trošku prihovoriť. Je čo, štvrtok. Bežala som na to v sobotu. Takže to už je pekných pár dní. Čo vám poviem? Robota, deti, robota, deti, robota, deti. Domáce práce, nákupy. No a proste nie je čas. Na nič nie je čas. Dobre, nohy mám drevené, ako keby som nebežala 2 roky. Neviem, ako to máte vy, keď nebežíte pár dní. Či vám tá kondička klesne dole, lebo mne neskutočne, počula som, že sú takí ľudia, že nebežia týždeň, 2 týždne a idú si zabehať a sú tam, kde boli pred 2 týždňami a keď nebehám 3 dní, tak tá kondícia, to udýchanie a to tempo ide dole. Že beh ako taký vydrž tam je, ale tá rýchlosť sa strašne stráca. Tak mi dajte vedieť, ako to máte vy. No a dneska som si dovolila takto vybehnúť na chvíľu. Mamina 2 detí. Odviezla som dieťa do školy, do Zušky, máme koncert. Dneska večer mladý pánko bude koncertovať, chodí na keyboard. Plne prvý koncert v jeho živote, takže veľká udalosť v rodine, ale proste ja musím sa hýbať, na bolia nohy, neviem ako to máte vy, dajte mi tiež vedieť, že keď nebežíte, nebeháte pár dní, či to cítite na tom svojom tele a či vám proste telo hovorí, že no už sa chodí hýbať, že už proste dlho sedíš a tak. Lebo ja mám sedavú robotu z kancelárii od rána do večera, alebo aj po večeroch ešte doma. A to telo už mi samé hovorí, že chod sa hýbať. Proste tak. No. Takže dieťa som odviezla. A čo vám poviem, o 3/4 hodinu, za hodinu začína koncert. Ja som nejaké 2 km od domu. Zerám sa, že či tu nestretnem nejakého macka. Dúfam, že nie. Chcela by som ešte 500 metrov vybehnúť a ísť potom tempom naspäť dole, lebo teraz vlastne šlapem. Je to mierne. Trasa je taká, že je to mierne stúpanie celý čas. A vlastne späť to skúšam dole. Naspäť si to zbehne, takže budem doma rýchlejšie. A cesta späť nebude trvať tak dlho ako cesta hore. Ale proste teraz dilema, hej, že ísť behať, neísť behať. Dobre, išla som behať, teraz, že koľko mám času. Prídem domov a rýchlo sa prezliec, make-up. Sa prezliec najprv osprchovať. Make-up, oblečko. Teraz, že stíham, nestíham. Ktorý krok z toho vynechám. Osprchovať si radšej nie, lebo ten, čo bude vedľa mňa sedie, tak si by nebol z toho veľmi nadšený. Obliecť sa tiež musím, hej, nemôžem ísť v tomto. Takže asi to dneska bude rýchlovečka, ale aspoň s dobrým pocitom, že našla som si ten čas a vybehla som, ale ozaj je to častokrát náročné. Všade vidíme na Instagrame, na TikToku a všetci influenceri, ako sa to všetko dá zmanéžovať ten čas. Stačí len chcieť a správne si naplánovať, zorganizovať. No veď áno, ale real life is a bit different, takže v bežnom živote máme rôzne povinnosti a prekažky, ktoré nám počas dňa vstúpia do života. A je samozrejme na nás, ako si to zadelíme a ako si to poriešime. No, je tu naozaj krásna príroda, úžasný vzduch, neviem, je asi 5 stupňov, ale som sa dosť dobre zohriala do tepičku 2 km do kopca, takže je to krása a milujem v zime, keď sa dostanem vonku behať a v čase, keď je vidno, je večer o 7 o 8, keď už je proste riadna zima, tma, mlá, akože aj to má svoje čaro, ale to denné svetlo mňa osobne dobíja energiou. No dobre, takže toľko odo mňa. Behu zdar.